program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Už druhý mesiac netečie na Slovensko ropa od spoločnosti Lukoil. Pre Slovnaft to znamená výpadok mesačných dodávok zhruba o 35%. Európska únia nepovažuje ale našu situáciu za ohrozujúcu. Je teda všetko v poriadku? Nájdeme si ľahko iný zdroj čierneho zlata? A ako sa to všetko môže prejaviť na našich peňaženkách? Odpovie mi Radovan Potočár, analytik v oblasti energetiky a šéfredaktor Energieportál.sk. Vysledujete reláciu Len peniaze nestačia. Prajem vám pekný deň. Rado, vítaj. Ahoj. Som rada, že si tu, lebo táto téma Slovákov určite celkom aj trápi a premýšľajú nad ňou. No nie je to téma úplne nová, pretože už viac ako mesiac od začiatku júla netečie ropa od spoločnosti Lukoil na Slovensko, ale téma je teraz stále aktuálna, lebo tá ropa stále chýba. No a upokojujú nás na jednej strane, že veď všetko je v poriadku, máme zásoby, ale na druhej strane pripúšťajú, že z dlhodobého hľadiska by to mohol byť pre Slovensko problém. A moja otázka teda je, že čo to je dlhodobé hľadisko? Koľko? Kedy sa tieto problémy môžu začať prejavovať? Krátkodobé hľadisko je niekoľko týždňov. Tá situácia nastala v čase, kedy Slovnaft prechádzal odstávkami, rovnako tak maďarská rafinéria. Teraz pokračujú ďalšie pravidelné revízne odstávky v Slovnafte v petrochemickej časti a preto je výroba aj na Slovensku a Maďarsku nižšia. Spotreba ropy je nižšia. Tým pádom aktuálna situácia je o to menej zložitá, keďže momentálne tej ropy potrebné menej. Toto sa ale po lete zmení. Rafinéria aj u nás a Maďarsku už pôjdu na 100% výkon a zároveň už bude za nami v tom čase pomerne dlhé obdobie, keď tá ropa netiekla, takže predpokladám, že na jeseň už tie problémy môžu byť pomerne veľké. Najmä z toho hľadiska, že pokiaľ výpadok nebude nahradený inými dodávkami alebo inou alternatívou, tak Slovnaft bude mať k dispozícii menej ropy, ako by potreboval. Otázne je, aký veľký v tom čase ten výpadok bude, ako sa ho podarí nahradiť, ale v prípade rafinérie platí, že nemôže fungovať na polovičný výkon alebo tretinový výkon, musí mať zapojenú väčšinu výrobných kapacít, aby vedela šlapať. Tak poďme si to pekne jedno po druhom prebrať. Ty si hovoril, že problémy teda môžu sa prejaviť na jeseň, ak sa teda tie dodávky neobnovia. Tak ale predstavme si situáciu, že oni sa z Ruska napríklad neobnovia, čiže Slovensko bude asi musieť hľadať nejaké iné zdroje čierneho zlata, iné zdroje ropy. Aké máme možnosti? V princípe sú to tie možnosti, ktoré sa už dnes aj využívajú. Dlhodobo do roku 2022 platilo, že Slovensko, teda hlavne Slovnaft, odoberá najmä ruskú ropu alebo iba výlučne ruskú ropu. Pred tými 2 rokmi sa ale zmenila celá situácia v energetike, prepísali sa energetické mapy a odvtedy sa reálne rozbehla diverzifikácia. Za minulý rok Slovnaft udáva približne 1/4 spracovanej ropy, aktuálne je to už viac a budúci rok by to malo byť ešte viac, pravdepodobne viac ako 50% ropy z iných ako ruských zdrojov. Takto je totiž nastavená výnimka, ktorú Slovensko má z embarga na dovoz ruskej ropy. Tá výnimka v súčasnosti umožňuje Slovnaftu dovážať ruskú ropu tak, aby z nej výrobky vedel ponúkať na slovenskom trhu, v Česku a v Maďarsku, ale od budúceho roka to bude len slovenský trh a prípadne ukrajinský trh. Tie alternatívy Slovnaft nachádza v Spojených štátoch, Azerbajdžane. V Azerbajdžane materská skupina MOL má podiel na ropných poliach, v Iraku a v regióne Perského zálivu vôbec. No ale tieto možnosti sú pravdepodobne všetky drahšie ako ruská ropa, ktorá je pre nás vlastne lacnou ropou. Mám pravdu? Je to tak? Cena ropy sa líši v závislosti od zdroja, od jej vlastnosti, od toho, čo je možné z nej vyrobiť a kde na trhu sa konkrétna zmes nachádza. A zároveň aj od produktu, v akom sa nakupuje. Ropa sa nenakupuje spôsobom, že na zajtra si objednám 1 000 000 barelov a zajtra mi tá ropa dorazí, ale kontrakty sa uzatvárajú aj na rok dopredu, kde podmienky môžu byť výhodnejšie. A potom existuje aj spotový trh, krátkodobý trh, kde viem ropu nakúpiť rýchlejšie a napríklad takto aj vykryť výpadok, ale tam sú tie ceny o mnoho vyššie. A druhý dôležitý rozdiel je aj v prepravných nákladoch. Zatiaľ čo v prípade prepravy ropy ropovodom Družba, či už ide o ruskú ropu, alebo teoreticky v budúcnosti aj kazašskú ropu, ktorú je možné týmto ropovodom prepraviť. Sú tie náklady pomerne nízke, je to jednoduchý spôsob prepravy
pokiaľ sa kombinuje preprava tankerom po mori a potom ropovodom cez viacero krajín, tak tie náklady sa nabaľujú. A obzvlášť pokiaľ sú prepravné poplatky vysoké, čo platí v prípade Chorvátska. Takže je tam tá možnosť, že jednoducho budeme odoberať v budúcnosti ropu, ktorá bude drahšia, je to proste tak, ale čo to bude znamenať vlastne pre bežných ľudí, ktorí žijú v tejto krajine, lebo možno by mali pocit, že sa ich to nejakým spôsobom netýka, ale de facto týka. Týka sa ich to čiastočne ako daňových poplatníkov, povedal by som. V princípe to bude nejaký nový náklad, ktorý vznikne v spoločnosti Slovnaft, súkromnej firme, ktorá podniká na Slovensku, platí dane a pokiaľ na tom bude ekonomicky horšie, tak to bude znamenať nižší príjem štátneho rozpočtu, keďže Slovnaft je platcom daní v poslednom období 100 miliónov eur. A pokiaľ štát vyberie menej, pretože Slovnaft bude menej zarábať, tak štát bude mať tých financií menej. Týmto spôsobom sa to ľudí určite dotkne. Čo sa týka efektu na pohonné hmoty, tam sa toto naplno nemusí premietnúť do zdraženia, pretože pre ceny, ktoré vidíme na pohodných staniciach, sú určujúce veľkoobchodné ceny na burzách, napríklad v Rotterdame, veľkoobchodné ceny pohonných hmot, ale aj veľkoobchodné burzové ceny ropy. Počas júla, kedy sa hovorilo o odstavení dodávok od Lukoilu a kedy tu ten problém už reálne existoval, tak sme videli, že ceny na čerpacích staniciach klesali, pretože počas celého júla zlacňovala ropa. Zlacňovali aj pohonné hmoty. Za júl zlacnila ropa na trhoch zhruba o 10%. To znamená, že pokiaľ sa aj Slovnaft dostane do tej situácie, že bude mať problémy, nebude vedieť efektívne fungovať, tak sa to naplno nepremietne do slovenských cien na čerpacích staniciach, pretože sú tu aj iní hráči, ktorí dodávajú palivá, ako OMV, Shell a ďalší obchodníci, ktorí si ich nakupujú z rôznych zdrojov aj zo zahraničia. Ale efekt na Slovensko môže byť zásadný v tom, že sa zhorší hospodárenie Slovnaftu, štát príde o príjem. A zároveň, aby som zase nevyznal tak, že to nemôže mať žiaden efekt na pohonné hmoty, tak určite môže. Napokon vidíme, že rozdiely medzi krajinami existujú v Európe a sú pomerne zásadné, pričom závisia od miery zdanenia, ale aj od regionálnych špecifík. A tým špecifikom v prípade Slovenska, prípadne Maďarska a regiónu môže byť práve problém spojený s hľadaním alternatív, ktoré budú drahšie a spôsobia problémy. Lebo ja som v médiách zachytila aj taký názor, alebo taký predpoklad, že tie pohonné hmoty by mohli stúpnúť celkom dosť, že to by mohlo byť aj 2 eurá za liter približne, alebo cez 2 eurá. Tak čo si ty o tom myslíš? Je to strašenie? Zachytil som aj ja ten odhad, ale považujem to skôr za strašenie. Tá situácia môže ľahko nastať, pokiaľ cena ropy vystrelia vysoko ceny pohonných hmôt na burzách. Ale pokiaľ nedôjde k takému vývoju, pokiaľ sa napríklad neeskaluje situácia na Blízkom východe, tak ten nárast spôsobený odlišnými podmienkami Slovnaftu by som nevidel až na takých dramatických úrovniach, aby ceny palív poskočili o 1/3 oproti súčasnej úrovni. No ale spracovanie ropy je teda rôznu technológiu, na to musíš mať podľa toho, akú odoberáš ropu, veď ropa je ľahká, ťažká, že sladká, kyslá, podľa obsahu síry, je to naozaj veľmi zaujímavá oblasť. No ale pozrime sa priamo na Slovnaft. Slovnaft odoberá teda tú ruskú ropu, tá patrí medzi ropu Brent, ktorá je ťažká ropa, pravdepodobne, dobre hovorím. Je to ropa Urals, ktorá má svoje špecifické zloženie a patrí k ťažším ropám. Na druhej strane tu máme napríklad VTI, texaskú ropu, alebo ako niektoré zdroje z Blízkeho východu, respektíve Perského zálivu sú ľahké ropy. V princípe ide o to, že tá ropa má odlišné chemické zloženie a to je dôležité jednak pre spracovanie, pretože si vyžaduje iné technológie tak, aby vedeli fungovať efektívne alebo bezpečne, tak povediac, aby nehrdzaveli, aby tam nedochádzalo k nejakej korózii. A zároveň z rôznych typov ropy je možné vyrábať rôzne výrobky. Sú to na jednej strane benzíny a nafta v rôznych pomeroch a potom aj ďalšie výrobky, ktoré sa vyrábajú z ropy, keďže toto sú aj plasty a ďalšie produkty. Zároveň pomer medzi benzínom a naftou je pomerne dôležitý, keďže v Európe aj v našom regióne je problém hlavne s naftou. V nafte je Európa dlhodobo deficitná a nafta sa vo veľkom do Európy dováža.
Ale Slovnaft je vlastne teda stavaný na to, aby vedel spracovať technologicky práve tú ťažšiu ropu. Čiže čo, keď budeme musieť dodoberať inú ropu, čo to bude znamenať? Budeme musieť hľadať presne takú istú hustotu ropy, na aké máme pripravené tie technológie, alebo keď zoženieme inú ropu, tak budeme musieť, alebo bude teda Slovnaft musieť nejakým spôsobom inovovať svoj závod a priniesť nové technológie, čo je zase investícia. S týmto Slovnaft už začal. Napokon táto situácia nie je nová, ale trvá už viac ako 2 roky. Práve v júni tohto roka Slovnaft ukončil ďalšiu vlnu technologických úprav, ktoré umožňujú, aby bol flexibilnejší a teda by vedel spracovávať viac alternatívnej ropy. Výnimka, ktorú Slovensko má, sa už raz predĺžovala o 1 rok, ale v decembri tohto roka skončí, čo znamená, že podiel ruskej ropy dovážanej do Slovnaftu bude môcť byť iba taký, aký bude podiel Slovnaftu, aký bude podiel výrobkov vyvážaných Slovnaftom na slovenský a ukrajinský trh. To znamená, že ak u nás a na Ukrajine, ale hlavne u nás, Slovnaft predá 40% výrobkov, tak 40% bude môcť byť ruskej ropy. Z istotou ale dopredu nevieme, aký podiel bude, aké číslo to bude, ale pravdepodobne, s vysokou pravdepodobnosťou, to bude výrazne menej, než bolo tých hlavnejších 75% ruskej ropy. Tak ale vráťme sa teda k tej aktuálnej situácii, ktorá je. Ropa teda stále netečie, rozuzlenie je zatiaľ v nedohľadne. Čo si o tom myslíš ty, ako teda odborník, ktorý aj sleduje túto situáciu a má aj skúsenosti? Čo by Slovensko malo robiť, alebo ako by sa k tomu malo postaviť, keďže už vlastne Európska únia dala najavo, že sa tým vlastne nebude zaoberať, lebo nie je to podľa nej ohrozujúca situácia pre nás. Oblasť, ako je zásobovanie energiami, dovozy ropy, dovozy plynu, sú nevyhnutne aj súčasť štátnej politiky a súčasť toho, čo vláda logicky rieši. Napokon už v roku 2022 túto tému vláda riešila tým, že vyjednala, podobne ako Česká republika, Maďarsko, výnimku pre Slovensko pri dovoze ropy. Keďže sme mali špecifika, ktoré aj Európska komisia uznala. Štát ale dlhodobo v prípade plynu, kde sú oveľa väčšie právomoci štátu alebo o mnoho väčšia majetková účasť štátu, neprejavil veľkú snahu o diverzifikáciu. Podarilo sa postaviť nový plynovod s Poľskom, umožnil sa reverzný tok na Ukrajinu, nastali nejaké technologické zlepšenia, áno, ale reálne sa s veľkými nákupmi alternatívneho plynu začalo až po roku 2022. V prípade ropy je tá situácia mierne odlišná tým, že štát ani žiadna štátna spoločnosť veľké objemy ropy nedovážajú. Máme tu agentúru pre núdzové zásoby ropy, čo je pološtátna agentúra, zabezpečujúca tie núdzové zásoby, železnú rezervu, ale hlavným dominantným odberateľom ropy je Slovnaft. To je súkromná spoločnosť, obchodná firma, ktorá nakupuje ropu podľa svojho uváženia. A môže sa stať, že tie dodávky z Ruska sa neobnovia? Samozrejme, aj tento scenár je otvorený. Nezodpovedanou otázkou je, prečo Ukrajina uvalila sankcie práve na Lukoil. Ropová družba využívajú aj iné spoločnosti ako Rosneft a Tatneft, ktoré sú štátne, sú pod kompletnou kontrolou ruskej vlády alebo Kremla. Lenže sankcie sa dotkli práve Lukoilu. Zároveň najnovšie zaznieva aj hypotéza, že dodávky ropy mohli zastaviť samotní Rusi, že to nebolo na základe ukrajinských sankcií. Nad celým prípadom je z môjho pohľadu stále viacero otáznikov, sú v tom biele miesta, viacero vecí je nezodpovedaných a informácie, ktoré máme, môžu z časti pochádzať z nejakých otvorených dát, z časti z nejakých overiteľných vyjadrení, ale v mnohých prípadoch sú to tvrdenia proti tvrdeniu. Niečo hovorí jedna strana, niečo druhá a je ťažké sa v tom zorientovať. Áno, to je pravda, lebo najprv sme vedeli, ako si hovoril, že sú to sankcie na spoločnosť Lukoil a preto tá ropa netečí. Potom sa ozvali tie špekulácie, že zastavili ropu samotní Rusi. A keďže vlastne nevieme stále, že kde je pravda, je to taká hra politická? Čo myslíš? Vyzerá to trošku tak. Častočne aj biznisová. Je pravda, že tá situácia nahrala na smeč našim politikom maďarským, ktorí sú dlhodobo protiukrajinskí a teraz zapadlo to do týchto naratívov, ale zároveň to môže mať pokojne aj biznisové pozadie. Tým, že sa zrejme bude nanovo rokovať o podmienkach prepravy ropovodom Družba, tak sa tak trochu hrajú budúcnosť tohto ropovodu, ktorý môže byť stále do budúcnosti veľmi významný.
Nemecko si napríklad zajednalo dodávky kazašskej ropy cez tento ropovod. Stále sú v hre dodávky ruskej ropy na základe výnimky, ktorú Slovensko, podobne ako ďalšie krajiny regiónu, má. Ale pokiaľ sa teraz téma na novo otvára, tak vzniká priestor na to, aby sa možno niektoré dohody prepisovali a upravovali podmienky. V každom prípade je to pomerne veľká téma pre tak Ukrajinu ako Rusko, tak aj naše krajiny, pretože ide o pomerne veľké objemy ropy. No ale napríklad taká vec je pravdou, že práve preto, že Slovnaft odoberá tú lacnú ruskú ropu, je tá výnimka, tak má platiť špeciálny odvod štátu do štátneho rozpočtu, má ísť o nejakých 300 miliónov eur. No ale teraz, keď tá ropa prestala už tiecť a teraz ona sa ani neobnoví, čo bez tým odvodom? Nebudú to platiť? Ako sa to vyrieši? Alebo ako by sa mohlo? Budúcnosť tohto mimoriadneho odvodu alebo tzv. Solidárnej dane je naozaj otázna. A to aj pri tej poslednej úhrade, kde je otázne, či Slovnaft ešte stále spĺňa podmienky. Spoločnosť tvrdí, že nie. A pokiaľ by situácia išla tým smerom, že sa dodávky od Lukoilu neobnovia alebo nebude nejaké alternatívne riešenie, tak do budúcnosti zrejme štát nemôže počítať s takými veľkými príjmami, aké v minulých rokoch mal. No ale bude ich hľadať potom niekde inde asi. To už by bola asi iná téma, iný príbeh. Ale vráťme sa ešte k tej rope. Ty si začal hovoriť o tom, že je jednoducho obdobie, kedy sa môžu prepisovať tie zmluvy, hľadajú sa nové možnosti. No ale máme tu aj hroziaci blízkovýchodný konflikt, ktorý tiež môže zamiešať karty a môže aj zmeniť trh s ropou a možno aj ceny ropy. Ako to vidíš ty? Presne tak, to môže mať pre ceny pohonných hmot zásadný vplyv. Ceny ropy sa nevyhnutne pretavujú aj do cien pohonných hmot na burzách a následne aj do cien, ktoré vidíme na čerpacích staniciach. Blízky východ je kľúčovým regiónom produkcii ropy, či už ide o Saúdsku Arábiu, Irán, Irak a ďalšie štáty. Pokiaľ situácia naozaj eskaluje takým spôsobom, ako sa v súčasnosti zdá, tak to môže mať dramatický vplyv na trhy s ropou. Ale ja som napríklad čítala, že najväčšie zásoby ropy má práve Venezuela. Je to pravda? Že nie je to ten Blízky východ, Saudská Arábia a tieto krajiny, ale je to Venezuela. Či tam je tá ťažba komplikovaná? To je práve tá správna otázka. To, ako veľké sú zásoby ropy, sa v priebehu času mení. Možno intuitívne by človek čakal, že dnes sú zásoby ropy menšie, ako boli v minulosti a fyzicky tak aj určite sú menšie, pretože niečo sa vyťažilo, ale to, čo znamená pojem zásoby ropy, znamená známe zásoby ropy, a teda objavené náleziská a zároveň dosiahnuteľné a vyťažiteľné náleziská. To, čo niekedy v minulosti bolo ekonomicky nerentabilné pri lacnej rope alebo nebolo technologicky možné, napríklad ťaženie ropy z morského dna alebo frakovanie, tak postupom rokov je čoraz bežnejšie. Možno nie v Európe, ale napríklad v Spojených štátoch určite áno. A preto postupom času sa mení to, aké veľké objemy zásob a známych nálezisk jednotlivé krajiny majú. Lebo ešte je aj tá bridlicová ropa, to je asi tá v Spojených štátoch a v Kanade, ktorá ale zaberá len 5% z celkovo vyťaženej ropy oproti teda tej klasickej. Prečo tak málo? Je to kvôli náročnosti ťažby? Je to kvôli náročnosti ťažby, ktorá je územne náročná. Je tam potrebné využívať pomerne veľké územie. V prípade Kanady aj Spojených štátov také územia, dá sa povedať, sú k dispozícii, pretože sú to rozľahlé krajiny, ale takýto spôsob ťažby má pomerne veľké dosahy na životné prostredie, znehodnocuje krajinu. No ale nielen ropa, ale aj plyn je témou v súčasnej dobe. Ropa možno teraz viac rezonuje, lebo sa o tom veľa hovorí, ale pravdou je, že je možné a stále to je reálne. Vyjadril sa tak aj Eustream, že koncom roka teda končia tie tranzitné zmluvy s Ukrajinou na zemný plyn z Ruska a stále je reálne, že ten plyn z Ruska už nebude sem tiecť. Čo to bude znamenať? Rusko s Ukrajinou majú aktuálne uzavretý kontrakt, ktorý hovorí o preprave plynu cez ukrajinské územie. Táto zmluva vyprší v decembri tohto roku a Ukrajina ešte v lani deklarovala, že si nevie predstaviť jeho predĺženie. To by znamenalo, že sa tok plynu cez Ukrajinu na Slovensko úplne zastaví. Toto je posledná trasa, ktorou ruský plyn potrebujeme prúdi do Európy. Všetky ostatné plynovody, okrem Turkish Stream cez Turecko, stoja
Či už je to Nord Stream 1 vedúci do Nemecka, Nord Stream 2, ktorý nebol nikdy spustený, Jamal vedúci do Poľska. Všetko je zastavené, okrem slovenského plynovodu Bratstvo, ktorý k nám smeruje z Ukrajiny. A aj tu sú objemy prepravy približne na polovici niekdajšieho normálu. Z hľadiska Slovenska by to znamenalo hlavne ďalší škrt v rozpočte Eustreamu, teda pološtátneho prepravcu zemného plynu. Ten už v Láni prepravilo 40% plynu menej ako v predošlom roku a pokiaľ by sa zastavil tok plynu z Ukrajiny, tak by to bolo ešte výrazne menej. Historicky tie potrubia v plynárenstve na Slovensku boli stavané najmä na tranzit na tranzit plynu v smere z východu na západ, do Českej republiky, do Rakúska. A pokiaľ v nich plyn z Ukrajiny nie je, tak tie možnosti sú menšie. Avšak do hry vstúpilo to, že v roku 2022 vzniklo nové prepojenie s Poľskom, ktoré sa začalo budovať po plynovej kríze v roku 2009 a zároveň v tomto roku od 1. júla sa zvýšila prepravná kapacita v smere z Maďarska o 50%. To znamená, že nové možnosti vznikajú v smere sever-juh, avšak ide o rádovo menšie objemy, ako bola dlhodobá veľká preprava v smere z východu na západ. Ty pôsobíš tak upokojujúco v celej tejto téme a sa v nej teda samozrejme aj vyznáš, ale sú to naozaj veľké zmeny. Prestane tiec ropa, ktorú poznáme, zemný plyn budeme musieť hľadať inde, aj keď sú na to pripravení, hovoria. Tak ale čo tí ľudia? Máme sa teda na to pripraviť, na všetky tieto zmeny, takže možno začneme viacej šetriť? Alebo? K veľkým úsporám už došlo. Spotreba zemného plynu v EU klesla najhlbšie od roku 1995, na Slovensku obdobne. V prípade elektriny takisto. Úspora nastala aj na strane domácností, kde ale treba očistiť dáta od vplyv počasia, pretože sme tu mali teplú zimu. Ale domnievam sa, že s tým, ako tá téma bola diskutovaná, koľko sa hovorilo o energiách, tak veľa ľudí prikročilo k tomu, že sa rozhodlo šetriť energiami. Hoci energie prakticky nezdražili za posledné roky, sú na rovnakej cene. Do budúcnosti ale určite dáva zmysel zaoberať sa energetickou efektívnosťou. To je investícia, ktorá znamená, že spotrebuje menej energie. Výmena okien, dverí, zateplenie alebo iné spôsoby, ako dlhodobo spotrebovať menej energie, sú určite metódy na to, aby som si dlhodobo pomohol, znížil množstvo energie, ktoré potrebujem. Na to sa pripravovať dá, niektoré veci sa dajú robiť rýchlo, niektoré trvajú dlhšie, ale samozrejme po nejakú hranicu investičnej náročnosti to zmysel dáva. No, lebo my máme v podstate tento rok ešte dotované energie štátom. Neviem, či sme nie dokonca jediní v Európskej únii, tak budúci rok sa to asi trošku zmení, takže to šetrenie bude na mieste. No ale povedz mi ešte jednu vec. Svet bez ropy. Išlo by to? V súčasnosti určite nie. Aj v Európe okolo 3/4 všetkej energie, ktorú spotrebovávame, pochádza z fosílnych palív. V doprave, v elektroenergetike, vo vykurovaní. Svet bez ropy aj v energetike je absolútne nedohľadne. Ak hovoríme globálne, tak určite. A zároveň ropa neslúži len na výrobu palív. Slúži aj na výrobu plastov, používa sa vo farmácii a tam za ňu takisto zatiaľ neexistujú reálne komerčne použiteľné náhrady. Ale že sú zásoby na svete na nejakých 40-45 rokov, to veď nie je zase až tak dlhý čas. Sú to aktuálne známe zásoby. Ak tej ropy bude menej a reálne sa tie zásoby budú znižovať, bude tlak na to, aby cena ropy išla hore a to bude znamenať, že sa oplatí ťažiť aj tam, kde nebola. Avšak áno, presadzujú sa aj alternatívy v elektroenergetike, jadro, obnoviteľné zdroje, teda alternatívy, ktoré nie sú spojené so spáľovaním fosílnych palív, s produkciou skleníkových plynov. Takže ten trend tam je a je pozitívny, pretože spáľovanie fosílnych palív, či už ropy, uhlia a ďalších, spôsobuje skleníkový efekt, ale nie je reálne očakávať, že v najbližších dekádach by sme prestali využívať ropu alebo zemný plyn. To, čo sa dá zbaviť a v Európe sa to darí, je uhlie, pretože sa dá nahrádzať čistejšími zdrojmi, hoci stále tu máme štáty ako Poľsko, Nemecko, Česko, ktoré využívajú pomerne veľa uhlia. Ale ak by sme si mali predstaviť budúcnosť bez akýchkoľvek fosílnych palív, tak tam si netrúfnem určiť žiaden dohľadný termín. Tak uvidíme, musíme asi počkať, nás už to asi nezachytí, ale naše deti už možno budú svedkami nejakých veľkých zmien. Ja ti v tejto chvíli ďakujem za všetky informácie a prajem ti krásny čas. Podobne, pekný deň.
Rozprávala som sa s Radovanom Potočárom, šéfredaktorom Energieportál.sk a hovorili sme o ropnom priemysle. Ďakujem za pozornosť a teším sa na budúce.